No tak ste si teda opäť úspešne zapochodovali s dúhovými vlajkami, ukázali ste nám, že ako chlapi nemáte problém prezliekať sa do ženských šiat, že mnohí z vás dokonca nemajú problém s nahotou a taktiež s tým, aby si nasadili masku psa, ale nie obyčajného karnevalového psa, ale takého erotického psa, ktorý evokuje, že ste zrejme aj zoofili a úplne zvratení úchyláci. Ja sa chcem ale opýtať, čo si vy vôbec myslíte, že týmto dosahujete? Viete, ono to totiž funguje veľmi jednoducho. Drvivá väčšina ľudí absolútne nerieši, či je niekto gej, lesba, bisexuál, čo si kto robí za zavretými dverami. Prečo by nás to malo trápiť? Ale ak vás napadlo, že keď sa oblečiete ako chlap do transparentných trblietavých šiat, alebo dokonca, že si nasadíte zoofilnú masku psa a pôjdete s tým pochodovať po námestiach alebo s holým zadkom v nejakých tangáčoch a že my si následne ako väčšinová spoločnosť povieme, to sú skvelí ľudia, týmto by sme mali adoptovať deti, týmto by sme mali nechať, aby mohli vychovávať budúcu generáciu, lebo očividne sú úplne v pohode, tak ste na omyle. Vy si naozaj myslíte, že na podklade takýchto rozhodnutí niekto dôjde k záveru, že má legalizovať adopciu detí pre vás? Veď vy robíte presný opak, vy škodíte nejakým normálnym ľuďom, ktorí sú gejovia alebo lesby. Vy škodíte každému normálnemu človeku. Celá táto dúhová agenda je na rozklad spoločnosti. Jasné, že nám je z toho zlé.